Ak už sme všetky netrpezlivé, tak poďme teda odhaliť, čo si na nás pripravili tento týždeň. Vítam tohto týždňovú peticu dám, ktorá mala odvahu sa prísť k nám módne vyblázniť. No a tohto týždňová téma, verím, že vás nadchne rovnako ako nás. Bude tam dramatičnosť, ženské siluety. Vzhľadom na môj vek a už teda aj typ postavy by som si určite neprijala tému znížený pás na nohaviciach. Tohto týždňová téma má názov telenovela. Čo to znamená? Budete sa inšpirovať naozaj takými tými trošku možno niekedy aj mrchami Dona Elvira, Dona Inés a podobné, najmä teda latinskoamerické a španielské mená. A mám ráda hlavne ten styl tých španielských telenovel s tým drama, všechny dramatické, oblečenie dramatické. Si teším. Aj vašou úlohou je naozaj zostaviť veľmi ženský, dokonalý outfit. Dajte si pozor na strihy, ktoré by mali byť veľmi jasné, prísne. Oni majú veľmi radi také vypchávky, ostré ramená, peplum strihy, púzdrové sukne, šaty. Proste naozaj máte celú škálu na výber. Sú to skôr teda také sité, výrazné farby, nazvime to, že farby drahokamov, by mohli byť pre vás takým dobrým vodítkom. A samozrejmosťou sú lodičky. Držíme vám palce, veríme, že sa naozaj dramaticky pobavíme vo finále a vidíme sa v piatok. Teším sa na samu seba, že ako samu seba prekvapím. Pri tých mrchách sa dá viacej z môjho pohľadu vyhrať. Tak co říkáte na tému teď? Aha, tak ten šport to není, alebo streetwear to nie je, tak to som rada. No. A lodičky môžem. Ja som v živote nemala podpätky. Neviem si seba predstaviť akože ako nejakú mrchu.